tak keď už spomíname na niektoré hodiny, čo si tak spomenú teda na hodinu s pani profesorskou Chovancovou? Áno, nikdy nezabudneme na jej poučné videá, ktoré nám poušťala na jej hodinách, takže nasledujúca scénka je jednou z tém jej prednášky. Dobrý deň, vítame vás v našej teleshow. Dnešný večer sa budeme zaoberať problematikou menšín. Ešte raz. Tak radi by sme v našom štúdiu privítali bratov Karola a Marcela Biháriovcov. Zapni si mesiale, však sme v telke. Dobre, Borec byl vám tu tiež bez stírač. A kde pasuje kopec? Kde pasuje vôbec? Vieš čo teraz aj to všetko na ulicu? No, ty si sa všetko. Veď tak ideš, čo nájdeš, zobereš, chápeš? Dá, ale vieš čo? Daj mu ho. Nie, to je moja srdcová záležitosť. Nie, ale srdcovka moja, ma to picha pri srdiecku. No dobre, dobre. Ale ja viem, keď chodíš domov. No tak my vám veľmi pekne ďakujeme a skôr ako sa začneme zaoberať tematikou menšín, tak si vás trošku vyspovedáme. Takže odkiaľ pochádzate? A čo si ty policajt? Čo sa chodí? Čo povedal? Čo odkiaľ pochádzame, more? Tak ty vlastne... Ťahaj ho, tie pohľady gáčo. Počúvaj ma. Toto je citlivá téma, čo si sa teraz povedal. My sme sa narodili v Setíku. Nás tá baba podila do... Vieš? Ale išla hneď preč, išla robiť kariéru. No. Vieš, ja som bol taký malý dedo vyvinutý, tak som uspravil zo seba taký inkubátor, taká travička tam bola. Tak som, vieš, natiaľ cecku, že nechcubli. Pozri, aký som. Keby tam nebola tá strakaria, tak aj 9 sme tam. No, 9. No a čo, šport príde? 9, no? A čo? Nemôžeme športovať, však to sú dovidová, že my sme muzikanti. Marcel, vy vraj malujete? To je, čako maluje? Jo, živé obrazy maluje. To máte, som takto sám maloval. Potom som si zavolal karťo, robím také dôzbe teraz. Ja malujem do modra. A on to žltá. Kde je tu? Kde je taká modrá farba, taká kulávku dolu, kde je? Hladci zo šafáriku, veďte chodí do času malovaný. To je živý obraz. Krásny upelecký výtvor. No a aký význam má pre vás slovo práca? Ty Bore, čo povedal, ja som sa stratil do času. No, tak prejdeme na ďalšiu otázku. Čo máte nové? Dobre, to sme sa presťahovali do nového paneláka, kde sme spravili taký uvítací žurov na poschodí. Takú vatru sme tam založili a to tie parkety, taký nič. Jeden sa tam ťaží, mu tam zateká, druhý sa mu tam fočí, tretí, že mu tam čosi horí. A čo mu bože horí? Veď tam nemá nič horí, my sme iba vatru robili. A dal som si. Som sa premenoval na meno Rody, zápeš Rody. To bol tedy. A kde som bol? Kde si bol? Mám povedať, kde si bol? No. Som si robil tak stavbu, som si robil kvalifikačný kurz. No, povedal, ale aj pesíku, sused si kúpil močáka psa. A keď ma zavolal, tak dobre ona, ja on mu dal packu, ja som mu dal packu. Zobral som mu noviny a šiel som preč, nie? Potom ho volali aj Edo. Ale keď ma začali volať, že Edušo, dones kávu. Tú kávu mu začali dodávať, tak som naspäť karčista. A ja by som sa chcel opýtať, či pociťujete nejaký tlak, menšinový tlak na Slovensku? 120 na 180, toho by sa mám. Ja mám taký tlak, že teraz keby som takto povedal, ja to vypustím všetci, ten druhý čert dobil to bude. Aký tlak bežil, vieš, koľko nás je doma v osade? Rátaj som pod. Je tam jedno, kyberto, trojky šadio, Milíkový Sandokan,
Nemá 4 deti má. Radbo 1, Radbo 2, Radbo 3, Radbo 4. Potom je tá malá Dolores, taká malá, taká veda. Potom je tá Paraďa, no to je moja žena. No a sa nám narodila malá panda. Normálne malá panda, to je také malé pisklave. Však pán na Slovensku, to je úžasné. No neviem, čo na to také úžasné. Moja Raďa nevie písať V, tak napísala P. No panda. To je panda. A to tresto sa ti doplazíme, tak tuto. To zoberieš, to zoberieš. Malá mandarinka. Vieš, malá mandarinka. Ako to ovocie, vieš? To má byť mandarinka. Počúvaj, ty dneska fásteš, more. Ty nedávaj ty krazafózy. Pozor, aj komár vie bodnúť. To by mohlo byť aj komár mi bodnúť. Fásteš, more. Ja sa spýtal z odvíde, počúvaj. Teba nedajte nikým. Poďme na malovať do prezidenta. Poďme, začím ju. Radšej prejdeme na druhú Ty si sa vzťahol za 5 minút 12 kamarát. Vy ste že napísali nejaké knihy a spievali nejaké piesne? Tu napísali sme rómske povesti a báje. Takú prvotný single, čo vyhadzujeme na trh, ktoré kúpil som si. No, hneď dnes to v závese za ňou je to drevo je moje. Prísahám. To boli báje. No, z povesti tu máme napríklad Róm dobyvateľ. Potom je tam strašne smutný príbeh Romulus a Remus. Potom tam máme Planeta Rómov, to je taká futuristická vízia. A potom tam je taký smalý, taký smutný príbeh o takú malú chlapcovi Robtip. To boli povesti. No a nejaká spievaná vec sa tam nenájde? To lebo čo máme ich more počkať. To, ale to sme vydali jedno CD-čko, ostatné sme museli napájať, zajeme peniaze. Sme si boli obáli požičať tieto papierové večer, vodo, papierní sme vyvrátiť. To vrátim všetko. My sme poctiví cigáni. No, toto je napríklad Romulus a Remus. Príklad tu idem aj kúsok praženice. No vidíš, tam je aj praženica, veď máš. A toto je, ja vás neklabe, pane. No, to je taká poviedka. Takže vlastne je to také neobvyklé, lebo si kúpiš a tu má nájdeš aj 200 tam. Máme, čo som aj horor jeden napísal, ale to šlo na dračku. Na dračku, to bolo v kinách, všade bolo, všade. Vieš, ako sa to volalo? Nechci vedieť. Je hrozné tačko. Cigáni ide do roboty. To ti bol horor, nad horor, za všetky peniaze, kamarát, čo tam zoberiem. A vidíš, ako by sa teraz vyobliekali, to za všetko. Toto šťastka, kamarát, tu stalo 3800 €. No to 5, to 10 sekúnd traku. No 5, no. Ale sme strikovali, kamarát, cez celý guláš. Ale taký trysky za nami. Jo. No a nejaké slovky o týchto noci nájdete nejaké? Dnes sa na cigárovi, na bicykli, Tak my vám pekne ďakujeme za návštevu a možno sa uvidíme na budúce. Dovidenia. No to ti nedá, to nedá.